Chuť členských krajín financovať vojenské potreby Ukrajiny priamo z národných rozpočtov samozrejme klesá. Už aj u tých najväčších vojenských jastrabov. Preto prišla chuť na zmrazené ruské aktíva v uvedenom objeme, ktoré by sa mohli použiť ako pôžička pre Ukrajinu, ktorá nebude samozrejme nikdy vrátená, ale za ktorú sa majú zaručiť jednotlivé členské štáty Európskej únie. Určitými zmrazenými ruskými aktívami disponuje aj Japonsko. To však úplne jasne vyhlásilo, že by bolo nelegálne použiť ich na vojenské výdavky Ukrajiny. Je evidentné, že premiéri členských krajín únie si plne uvedomujú obrovské riziká spojené s konfiškáciou zmrazených ruských aktív pre ukrajinské potreby. Riziká porušenia medzinárodného práva, riziká žalôb zo strany Ruska, ale najmä riziká tvrdých ruských odvetných opatrení. Považujem za obrovskú chybu, že návrh skonfiškovať zmrazené ruské aktíva pre Ukrajinu sa objavil na verejnosti ešte predtým, ako komisia poskytla odpovede na všetky možné uvedené riziká. Tento kus ruského syra však veľmi vonia európskemu havranovi. Očakávania z konfiškácie zmrazených ruských aktív sú obrovské, ale môžu na najbližšej Európskej rade v decembri, kedy má padnúť rozhodnutie, naraziť na realitu a skončiť fiaskom. Aj preto som navrhol, aby sa v dnešných záveroch možnosť konfiškácie nespomínala a aby komisia navrhla aj iné možnosti financovania Ukrajiny v nasledujúcich 2 rokoch. Môj návrh bol prijatý. Nech už padne akékoľvek rozhodnutie. Chcem, aby sme na Slovensku mali v tomto úplne jasno. Vláda, ktorú vediem, nikdy, podčiarkujem nikdy, nepodpíše žiadnu garanciu úveru pre Ukrajinu na vojenské výdavky. Rovnako nevydáme z vlastného štátneho rozpočtu na takýto účel ani 1 cent. Sme Ukrajine pripravení pomáhať, ale len humanitárne, ako sme napríklad ukázali nedávno, keď sme doručili Ukrajine stroje na odmiňovanie alebo bágre na odstraňovanie ruín. Dobrú noc z Bruselu.